zacáram, včera som takto nechala otvorené, keď ona bola vonku a ona sem akože dotrepala sem myš, ale živú a chcela ju tuto doma loviť. Mám veľmi rada svoje súkromie. Vlastne sa on dosť nerada delím. Niekedy si myslím, že dokážem byť renesančným človekom. Robiť viacero vecí a všetky naplno. Väčšinou mi to ale prerastie cez hlavu. Vtedy sa preklínam a sľubujem si, že už sa zameriam len na jedno. Mám svoj svet a v ňom nejaké vlastné princípy. Vždy ma fascinovala sloboda, odvaha. Ľudia, ktorí sa neboja postaviť proti celému mordoru zla, pretože sú pevní vo svojom presvedčení. Milena Jesenská, Balabán, Mašín. Rozmýšľam, ako by som sa v takých fatálnych chvíľach zachovala ja. Či sú moje vlastné princípy natoľko pevné, že by som pre ne vložila do hry vlastný život. Lebo cítim obrovskú vôľu prežiť. Ale treba prežiť s pôvabom a nestratiť vieru, ako povedala Maya Angelou. Verím v ľudí, v ľudské dobro. Na opačnej strane stojí nenávisť, tupota, ignorácia. Raz mi traja mladí chlapci v Bratislave povedali, že takým ako ja treba rozkopať hlavu. Z ničoho nič, len tak. Spamätávala som sa z toho. Asi dodnes. Keďže sme tu len my dvaja s Miškom teraz, tak budeme to robiť tak, že otvoríme tú fľašu, pošleme ju a budete si sami nalievať a zase pošlete ďalej, dobre? Lebo nemáme tu tú obsluhu. Neviem si predstaviť život bez lásky, vo všetkých jej podobách. Ahojte! Je nás tu viacej tých vinárov. Myslím, že nenávisť robí z ľudí sluhov. Byť sluhom je na nič. Je to jednoduchšia cesta. Nemám rada jednoduchšie cesty. Som presvedčená, že po nich človek kráča nespokojný. Vždy sa u nás doma aj u starých rodičov veľa počúvala hudba. Ja hrám od malička na husle a neskôr, keď som hrala v symfonickom orchestri, zaľúbila som sa tam do bubnov a hneď som sa prihlásila do jazzovej triedy. Stále si kupujem nejaké nástroje a niečo skúšam. Na gitaru, na husle, na bubny alebo aj v počítači. Často rozmýšľam, ako by to vyzeralo, keby miesto všetkej hudby, ktorú v živote počujeme, bolo ticho. S mojou kapelou hrám dnes už 14 rokov. Milujem to. Milujem naše pesničky. A ten pocit, keď to hrá naplno, keď sa to valí ako nejaká veľkoloď s napnutými plachtami a ja ju zo zadných radov kormidlujem, tomu sa ťažko niečo vyrovná. Pred vojnou hospodárili na farme naši predkovia. Pestovali tabák, robili víno, obľúbené až v Prahe. Potom im majetok zobrali a vyhnali ich. Nikdy by ma ani vo sne nenapadlo, že skončím na dedine, že budem žiť vonku, živiť sa poľnohospodárstvom, vínom,
Keď nám majetok vrátili, prišlo mi to nepredstaviteľné. Som mestské dieťa a bola som v meste šťastná. Tú mestskú časť už asi nedokážem zo seba vymazať a asi ani nechcem. Ale na dedine som našla zmysel v tom, čo robím. Pôda, práca s pôdou, pestovanie, celý ten kolobeh, milióny vzťahov, ktoré v prírode fungujú automaticky. Zrazu v tom nachádzam nejakú prapodstatu, ktorá ma fascinuje. Chcem byť súčasťou toho kolobehu, ktorý je väčší než my. Popri ňom totiž mnoho vecí ostáva banálnych, takých tých každodenných. A to je vo svojej podstate veľmi povznášajúci pocit.